Takže nech sa páči. Dobrý deň, vážené poslankyne, vážení poslanci. Ešte len otázka na technika, či všetko beží, ako má. Áno, beží. Takže vítam vás na 19. zasadnutí miestneho zastupiteľstva Mestskej časti Košice Staré Mesto. Poprosím vás, prezentujte sa dvihnutím ruky. Takže konštatujem, že je prítomných 7 poslancov. Pre istotu prečítam, čiže prítomný je pán zástupca Vladimír Perieši, pani poslankyňa Magdalena Galdunová, Eva Holmečíková, Michal Ďordevič, Ľubomír Grega, Martin Konečný a Ľuba Blaškovičová. Takže vás všetkých vítam a z dnešného rokovania ešte chcem povedať, že sa ospravedlnili doposiaľ zákonnou formou a vlastne podľa príslušných predpisov pani poslankyňa Zolnajová a pani poslankyňa Zvarová, Bašistová. Ešte raz chcem overiť a ešte pán poslanec Priester. Pán poslanec Kočiš a pán poslanec Gacík. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6 poslancov je ospravedlnených. Zopakujem, pani poslankyňa Zolnajová, pani poslankyňa Zvarová Bašistová, pán poslanec Priester, pán poslanec Kočiš a pán poslanec Gacík. 1, 2, 3, 4, 5 poslancov. Otáznikom je pani poslankyňa Fačolová. Ja o žiadnom ospravedlnení neviem doposiaľ. Takže je prítomných 7 poslancov. Konštatujem, že je to nadpolovičná väčšina a sme označenia schopní. Teraz si zvolíme návrhovú komisiu, poprosím vaše návrhy. Nech sa páči, pán poslanec Konečný. Dobrý deň, navrhujem do návrhovej komisie pani poslankyňu Bulmečíkovú a Blaškovičovú. Hlasujte prosím o tomto návrhu, aby v návrhovej komisii pracovala pani poslankyňa Blaškovičová a pani poslankyňa Bulmečíková. Takže 7 za, zdržali sa 0, proti 0. Oznamujem vám, že návrhová komisia bola schválená a bude pracovať v zložení pani poslankyňa Blaškovičová a pani poslankyňa Bulmečíková. Za overovateľov zápisnice určujem pána poslanca a pána zástupcu Periešiho a pána poslanca Ďordeviča. Ďakujem za nápad. Teraz pristúpime k schváleniu programu. Vážené poslankyne, vážení poslanci, najprv budeme hlasovať o bodoch zverejneného programu zasadnutia, takže prosím návrhovú komisiu, aby prečítala návrh pôvodného programu. Miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Košice Staré Mesto schvaľuje zverejnený program 19. zasadnutia miestneho zastupiteľstva Mestskej časti Košice Staré Mesto. Nech sa páči, hlasujte. Za 7, zdržal sa 0, proti 0. Teraz prosím poslancov na prednesenie návrhov, čiže teraz na vypustenie alebo zmenu poradia bodov. Ak niekto má vypustenie a zmenu poradia. Ak sa nikto nehlási, môžeme pristúpiť. Čiže nemeníme poradie, nevypúšťame žiaden bod a pristúpime teraz k návrhom na doplnenie bodov do programu rokovania. Prosím poslancov o doplňujúce návrhy k schválenému programu rokovania. Nech sa páči. Pán poslanec Ďordevič. Pán starosta, ďakujem pekne za slovo.
Dovolil by som si navrhnúť jeden bod vložiť a takto, kým nie sme nejaký pohádaní, alebo kým tu nie je veľmi dusno v tejto sále, tak by som poprosil, že by sa tento bod volal 1 a pôvodný by sa premenoval na 1.1, čiže pôvodný 1 by sa volal 1.1 a to je vyplatenie náhrady platu za nevyčerpanú časť dovolenky starostu mestskej časti Košice Staré Mesto za obdobie od 1.1.2022 do 22.11.2022. Ďalšie návrhy? Navrhujem Nech sa páči. do programu ako bod 1a rokovací poriadok mestskej časti Košice Staré Mesto. Takže buď sa dohodneme, číslujeme 1.1, 1.a, alebo už máme 1, 1.1, čiže... Potom 1.2. 1.2. A navrhujte, názov je rokovací poriadok. Dobre, ďalšie návrhy. Dobre, takže pristúpime k hlasovaniu. Budeme hlasovať jednotlivo, čiže najprv poprosím, aby sme hlasovali o návrhu pána poslanca Ďordeviča o doplnení bodu, návrh na náhradu platu nevyčerpanej dovolenky starostu. Nech sa páči. Kto je za? 4 za. Kto sa zdržal? Kto je proti? Takže bod je schválený. Ďalším bodom je 1.2 rokovací poriadok miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice Staré Mesto. Kto je za? 5 za, zdržal sa 1, proti 1. Takisto bol schválený tento bod. Dobre, takže nič nám nebráni k tomu, aby sme pristúpili k samotnému rokovaniu. Vážené pani poslankyne, vážení poslanci, začíname bodom číslo 1 a tým je poslanecký návrh na vyplatenie náhrady za nevyčerpanú dovolenku. Myslím si, že už sme s tomu dosť diskutovali, takže ja by som rovno otvoril diskusiu, ešte keď niekto má nejaké otázky. Nech sa páči, zároveň vítam pani poslankyňu Faťolovú. Počkáme, poradte sa. Ďakujem pekne, pán Sledový. A ešte som chcel privítať pani poslankyňu Faťolovú, čiže tým pádom sme uznačenia schopní v počte 8 poslancov. A otváram diskusiu, hlasil sa diskusie pán poslanec Ďordevič, nech sa páči. Ďakujem pekne ako predkladateľ materiálu. Prečítam len uznesenie, samozrejme dôvodovú správu a prehľad čerpania dovolenky starostu, ktoré je súčasťou, môžem dať kolovať. Ako som povedal, mám pocit, že a nechcem to opakovať, fragment v jednej vete. Nechcem byť osobný, a nehovorím, že to má byť dogmou, alebo že musíme takto, ale bol by som rád, ak by kolegovia, keď majú aspoň trocha opačný názor, aby robili pozmeňovací návrh k môjmu návrhu, ale jednoducho mi to príde nefér, že 0, hej. Zbytočne tu budeme okolo toho rozprávať. Ja sa neprišiel som dnes hádať, aj keď na meste vôbec nie je dobrá atmosféra. Dúfam, že aspoň dneska sa hádať nebudeme a preto si dovolím prečítať návrh na uznesenie. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Staré Mesto súladí s paragrafom 2 odsek 2 zákona číslo 253 z roku 1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomerov starostov obcí a primátorov miest znení neskorších predpisov schvaľuje vyplatenie náhrady platu za nevyčerpanú časť dovolenky starostu mestskej časti Košice Staré Mesto inžiniera Igora Petrovčíka za obdobie od 1.1.2022 do 22.11.2022 v rozsahu 27,5, teda 27,5 dňa po výške 5428,05 eur.
majú kolegovia výhrady, bol by som rád, že nie červeným olímpikom, ale naozaj dôvod. Pre mňa dôvod, ktorý stále, a ja stále nemám vyplatený môj poslanec odmenu za 3 mesiace a hnevám sa na to za starostu, aj osobne. Nebudem miešať s niečím, keby som tam sedel ja. Keby som tam sedel ja, alebo bol tam pán Grega, alebo od ktorých s pánom kolegou, snažím sa odosobniť. Hej? Lebo ja verím tomu, že starosta dodrží slovo. Lebo jak poslancom za ich prácu patrí odmena, a tiež je to nemerateľná práca. Lebo kolegyne, ktoré sú dlhšie v zastupiteľstve, poznajú XY ľudí, ktorí im po víkendoch vyvolávajú, aj mne v nedeľu. Tak, jak starosta je bitý za každú jednu kozbu. Proste my nevidíme do svojich životov. A že by sme teraz zhodnotili, že starosta nič nerobí, poslanci nič nerobia, je dosť kruté. A je to nemerateľné a nedá sa to hádzať do jedného vreca. Čiže je to na vás, vážení kolegovia, na nikoho sa nebudem hnevať, čo máme svoje názory a určite tento bod nemá byť nejakým priestorom pre švár. Čiže dal som takýto návrh na preplatenie celej nevyčerpanej dovolenky, nakoľko už nie je možné ju ako čerpať a je na vás, ako budete hlasovať. Ďakujem. Ďakujem. Hlási sa ďalší. Nech sa páči pán poslanec Grega. Môj návrh je taký, lebo viem, že je to v podstate nepriechodné a tak, ako som už hovoril párkrát, je to naozaj veľa na jednej strane, na druhej rôzne okolnosti a tak ďalej sú, že niekedy si ten starosta to vyčerpať nemôže. Ja by som teda navrhoval, to je také pekné číslo, v podstate nie je to polovica, ale je to nejakých za 14 dní. Ono to je asi toľko, myslím som aj ja mal vtedy, za tých, to bolo za 12,5 roka, hej. Takže to by som potom poprosil aj kolegov, aby toto zohľadnili, lebo naozaj nie vždy sa to vyčerpať dá a môže to postihnúť, alebo sa s tým stretnú aj iní, ktorí chcú byť starostami alebo budú starostami, čiže aby sme to nerobili také, že teraz zase budeme si robiť v podstate akože napriek. Myslím si, že to je tak v norme z tých zmluvení, takže tých 14 dní. Takže bol tu tým pádom ešte ako keby jeden na pozmeňujúci návrh, tak potom budete vás písomne, keď máte taký návrh. Ďalej otvorená diskusia, nech sa páči. Dobre, k tomu len v podstate chcem povedať, že ja určite myslím si, že čo sľubím, to splním, to sa samozrejme presvedčíte v najbližších dňoch, keď bude výplatný termín. Ja som aj v tom maili vám vysvetlil, že nie je už dôvod, aby boli nejaké problémy s vyplatením týchto poslaneckých odmien, vlastne doplatením. Z mojej strany určite nie je snaha nejako bojovať a keď to bolo takto z vašej strany vyhodnotené a hlavne keď sa vás to dotklo, tak dovoľte, aby som sa ospravedlnil všetkým, ako tu ste, keď ste to považovali za nejaký osobný útok a myslím si, že je čas urobiť čiaru a hľadať cestu spolupráce v prospech Staromešťana. A to je deklarácia. Z mojej strany samozrejme rozhodujete vy, takže je to na vás. Takže ešte raz ďakujem. Takže poprosím nech sa páči.
Nie, príliš to beriete osobne. Ja vážne neriešim každého dovolenky, kto kedy má. Ale veď vy máte nárok u svojho zamestnávateľa. No, však to vám snáď preplatí divadlo dovolenku, či nie? No, tak som sa zľakol, že je tam nejaký problém v divadle. No, dobre, ešte niekto sa hlasí? No veď je to presne o... Dobre, takže ak sa nikto nehlasí, uzatváram diskusiu a dávam slovo návrhovej komisii. Ešte dobre, tak dajme si 5 minút prestávku, aby pán kontrolór vám to prezrel, aby to bolo v poriadku, zbytočne sa tu zase nestretávali. Ak netreba, dobre, nech sa páči. Bol predložený pozmeňujúci návrh pána kolegu Gregu. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje vyplatenie náhrady platu za nevyčerpaný čas dovolenky starostu mestskej časti Košice Staré Mesto za rok 2022 v rozsahu 14 dní. Nech sa páči. Je to uznesenie prečítané. Takže nech sa páči, hlasujte o pozmeňovacom návrhu, čiže len si urobme. Čiže teraz budeme hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Gregu. Potom, ak prejde, nasleduje čo? Nič. Ak neprejde, hlasujeme o poslaneckom návrhu pána poslanca Ďordeviča. Tak, hlasujte, prosím. Hlasujte. Kto je za? 1, 2, 3, 4. Zdržal sa? Proti? Takže 4, 0, 4. Ak som dobre rátal. A teraz poprosím o komisiu druhý. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Staré Mesto v súlade s paragrafom 2 odsek 2 zákona číslo 253 z roku 1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov, obcí a primátorov miest z neskorších predpisov schvaľuje vyplatenie náhrady platu za nevyčerpanú časť dovolenky starostu mestskej časti Košice Staré Mesto Indigora Petrovčíka za obdobie od 1.1.2022 do 22.11.2022 v rozsahu 27,5 dňa vo výške 5428,05 eur. Nech sa páči, kto je za? 1, 2, 3. Traja za. Zdržal sa 1. Proti 1, 2, 3, 4. Čiže 3, 1, 4, že uznesenie nebolo schválené. Ďakujem veľmi pekne. Ako sa hovorí, pán Boh zaplať. Dobre. Môžem vám garantovať, že už sa s touto témou nebudete stretávať. Ja o chvíľu sa chystám na dovolenku a budem sa snažiť si do jedného dňa všetko vyčerpať. Takže ďakujem vám za túto príučku, ktorú ako pán minulý rozprával pán poslanec Grega, že aspoň sa naučím oddychovať. Ďakujem vám, veľká vďaka. Ďakujem. Takže pokračujeme bod 1.1. Zrušenie denného centra seniorov účelov centra zariadenia mestskej časti. Aha, nie. To bolo 1.2. Takže zrušenie denného centra, otváram
diskusiu. Minule myslím sa už dosť o tom rozprávalo, takže už by bolo na čase sa posunúť, takže otváram rovno diskusiu. Pani poslankyňa Blaškovičová. Ďakujem pekne. Ja sa chcem opýtať, čo sa zmenilo od nášho ostatného rokovania za tie 3 dní? Čo prebehlo? Aké komisie, aké diskusie, aké stretnutia s dôchodcami, s výborom, keď sme videli, že tu bol problém člena klubu a vedenia klubu, lebo my nemáme žiadne informácie, že čokoľvek sa medzi tým udialo, niekto s niekým hovoril, dôchodcovia sa nám neozvali, že áno, takto je to v poriadku, takto to chcú. Takže moja otázka je, čo je iné, ako bolo pred 3 dňami, keď sme to neschválili? Áno, ďakujem. Tak moja odpoveď je, že iné nie je nič. Za tých pár dní sa neudialo nič. Je to v podstate, len nadväzujeme na bod, ktorý ste v podstate minule prešli a bez výsledku, čiže opierame sa o rokovanie komisí, ktoré prebehli ešte pred pár mesiacmi, kde táto téma bola prejednaná, však vieme, autor tejto témy, ktorý ju doniesol na úrad, je pán Hanušin. Tento, ako vidíte, nie je, takže autor témy nejak asi už tá téma nezaujíma, takže v podstate, ako sa hovorí, prišiel, zasial a odišiel a teraz vy sa s tým musíte vysporiadať. Takže ja vás len poprosím, či áno, nie, veď o tom má byť to výsledok rokovania, či schválite, neschválite zrušenia a ideme ďalej. Ešte keď chce k tomu pán prednosta niečo, nech sa páči. Dobrý deň. Zmena je návrhu na uznesenie v bode B2. Nika, môžeš prečítať, budeš taká dobrá, tú poslednú vetu, lebo ja mám len pôvodný návrh. Pán starosta, ty máš, tam bol doplnený ten bod 2, ale toto je starý, ty máš nový. Môžem aj ja, keď si chceš. Čiže pôvodne B2 znelo, schvaľuje zriaďovaciu listinu senior klubu Staromešťan podľa predloženého návrhu. Teraz je tam, schvaľuje zriaďovaciu listinu senior klubu Staromešťan a stanoví senior klubu Staromešťan podľa predložených návrhov. To je doplnené. A čo sa týka stretnutia s dôchodcami, ja som im volal, boli na dovolenke, budúci útorok máme mať stretnutie. Konkrétne. Čiže Marikovou pani Riesovou. Ďakujem. Takže dôchodcovia sú na dovolenke. Pozdravujem ich týmto, keď počúvajú, pozerajú. A nech sa páči, s procedurálnym návrhom pán poslanec Ďorđevič. Ďakujem pekne, pán starosta. Nie, že by som nechcel o tom rokovať, ale nevidím príhodnosť. Nebola komisia, nebolo rozprávané s členmi denného centra, aj s Ľubkou, aj ty. Máme rokovanie na mestskom zastupiteľstve, o to viac by sme mali dnes byť konštruktívni. A keď nepohlo sa skoro nič, takáto formulácia nie je postačujúca. Vidím to aj z tvári kolegov, preto navrhujem prerušiť bod do ďalšieho, ale explicitne hovorím riadneho zastupiteľstva. A riadne je to, ktoré bolo ohlásené úradom dopredu písomne. Kedy si sa to aj schvaľovalo v zastupiteľstve. Čiže nebudem definovať, môže sa stať, že nebude v septembrovom, čiže do ďalšieho riadneho zastupiteľstva. Tu chcem, pán poslanec, ťa upozorniť, že nám nesedia potom termíny, lebo keď chceme zrušiť 30.9., tak nemôžeme. Ale pán starosta, nie je to prechodnosť, nie je to počet, hlasovanie možno len nám niečo ukáže. Dobre, však ja s tým problém nemám, len potom to vysvetlíte pánovi Hanušinovi. Vysvetlíme pánovi Hanušinovi, myslím, máme korektný vzťah a myslím, že je v prospech každého, aby sa zaoberala komisia ako hlavne finančná, ale v princípe ide o to, aby sme boli o tom informovaní. Ale naozaj, keď skončilo zastupiteľstvo a išiel som sa pýtal výboru, ani oni neboli o tom informovaní. Netvrdím, že so všetkým sa máme radiť, ale v tomto áno, tak aby boli komfortní. Aj pán Kryš bol vystrašený. Netvrdím, že to bol účel úradu, ale ako náhle vidia slovo zrušenie, je to niečo
evokuje to násilnosť, čiže pekne to odkomunikujeme, môžeme zrobiť aj stretnutie poslancov. Naozaj aspoň v tomto budeme ako jeden tým. Ale tu vlastne ide len, že rozhodnúť. Rušíme, nerušíme. Starosta, opakujem, nie je na to voľa, nie je tu politická dnes, nie je tu voľa, žiaľ, preto dávam procedúru a poďme o nej hlasovať. Nech sa páči, hlasujte o procedurálnom návrhu pána poslanca Ďurďeviča o prerušení tohto bodu. Ale dajte 26. september. Však čo? Aby sme sa neuštvali. Dobre, takže do najbližšieho riadneho septembrového zastupiteľstva. Hlasujte, prosím. Takže za 1, 2, 3, 4, 5, 6 za, držal sa 1, 2 sa zdržali, proti 0. Ďakujem. Môžeme pristúpiť k bodu 1.2, rokovací poriadok miestneho zastupiteľstva Košice Staré Mesto. Pokračujeme vlastne v bode, ktorý už sme sa o ňom bavili. A dnes sa len poprosím predkladateľov, alebo predkladateľku, aby vysvetlila, či sa jedná o ten istý návrh uznesenia a tým pádom o prelamovanie veta 3/5, alebo sa jedná o nový návrh. Ďakujem. Tak potom, beriem späť, takže nech sa páči. Nie, Martin má. Takže pani poslankyňa Hulmečíková. Začnem to ja, doplníš ma. My sme tento rokovací poriadok opäť prekopali, odkonzultovali sme to, dali sme ho do súladu aj s právnou analýzou, ktorú máme od právnikov ako poslanci z mimo úradu. Sme si dali rokovací poriadok vyhodnotiť. Takže tento rokovací poriadok by mal byť je v súlade so zákonom, až na ten jeden bod, ktorý asi úrad nevidel. Tam sme v tom bode 12, kde sme doplnili podľa tej právnej analýzy, mal by byť už tak, ako pán doktor, tak by som povedala, kuchársky, pán doktor Rušin by mal byť s týmto návrhom spokojný. Ďakujem. Kto sa ďalej hlási v rámci diskusie? Dobre, takže keďže tu bol predložený návrh rokovacieho poriadku, ktorý má dokopy 22 strán, ja poprosím teraz pána kontrolora, aby si to naštudoval, ja si to tiež naštudujem ako predsedajúci a stretneme sa tak po pol hodinu môj odhad, kým si to prejdeme, lebo to je tak závažný dokument a na toľko strán, že tu hrozí, viete, zase ďalšie, nerad by som sa zamotával zase do kolečka. Takže bude pán kontrol stačiť pol hodina, alebo... Dobre, takže vyhlasujem polhodinovú prestávku, nech sa páči. Do 6. presne. Ďakujem. Ale pán starosta, predsa toto, čo ste teraz povedal, dúfam, že bude nahraté. O čom toto? Tu je reč. Dobre, už v tomto rokovacom poriadku je to vyriešené, v tomto návrhu. Takže už to možno, že posledný ten starosta robí.